No a teraz už poďme na ďalšiu tému. Európska komisia udelila čínskemu online trhovisku AliExpress rekordnú pokutu 550 miliónov eur. Dôvodom je podľa Bruselu nedostatočný boj proti predaju nelegálnych a nebezpečných výrobkov či falzifikátov. Rozhodnutie môže byť dôležitým precedensom aj pre ďalšie veľké platformy ako Temu či Shein a zároveň vysiela jasný signál všetkým prevádzkovateľom internetových obchodov. Viac už s Richardom Bešelénim, brand manažérom spoločnosti ShopTet, ktorý je vedľa mňa, teda nie na stoličke, ale iba na displeji, ale myslím si, že to nám vôbec nebude brániť v tom, aby sme sa dobre o tejto téme porozprávali, takže želám pekný deň. Dobrý deň. No, tak som vedel, že aj sa dobre počujeme, že to všetko vyjde, tak verím, že to vydrží teda celý rozhovor. Tak poďme teda na to, začneme samotným teda rozhodnutím. Čo presne AliExpress, aj keď teda som to naznačil, podľa Európskej komisie porušil a prečo to bola až takáto naozaj brutálne vysoká pokuta? AliExpress porušil akt o digitálnych službách. V podstate nedostatočne posúdil a zmierňoval tie rizika spojené s tými nejakými nebezpečnými a falšovanými výrobkami. V podstate on ako keby nadhodnotil účinnosť svojich kontrol, nezohľadnil nedostatok pracovníkov, ktorí práve mali kontrolovať tie jednotlivé výrobky. Taktiež jeho reklama stále odporúčala a pomáhala ďalej šíriť tie nejaké problémové produkty a v podstate tie nezákonné výrobky zostávali online celé týždne, takže oni ako keby nedostatočne sankcionovali tých obchodníkov a v podstate naďalej predávali ten tovar ďalej. Čo sa týka tej pokuty, tak 550 miliónov je naozaj enormná výška a je citeľná aj pre takého giganta, ako je práve AliExpress. Práve aj tá pokuta, naozaj teda mimoriadne výrazná a vlastne celý tento trest, keď to tak nazvem, je podľa vás teda odkazom aj pre celý trh, že má to presah cez AliExpress? Určite to má presah aj cez AliExpress a je to taký odkaz pre celý trh. V podstate Európska komisia týmto dala najavo, že to myslí vážne s tým dodržiavaním pravidiel a že aj ostatné veľké, nielen tie azijské trhoviská, sa musia aktívne venovať tomuto problému. Pre nakupujúcich to je ale dobrá správa, pretože je šanca, alebo respektíve sa zmenšuje šanca, že by si objednali nejakú nebezpečnú kozmetiku alebo nejaké detské hračky. Ešte keď si to nejako tak detaľnejšie rozoberieme, aj keď ste to už viac menej, čo to z toho spomenuli, išlo o samotný predaj nelegálneho tovaru, alebo skôr o to, že AliExpress nedokázal takýto obsah včas odstraňovať? Priznám sa, že ani si neviem predstaviť pri tom objeme, čo AliExpress ponúka, akým spôsobom to zabezpečiť? Jasné, tak v prvom rade AliExpress funguje ako sprostredkovateľ, čiže tam išlo skôr o nejaké systémové zlyhanie tejto platformy. Takže AliExpress sám priamo nepredáva ten každý nelegálny výrobok, avšak toho nezbavuje zodpovednosti a teda nevyužil dostatočné možnosti, ktoré mal na predaj takéhoto tovaru a to, aby predaj tohto tovaru cez svoju platformu a cez svoj systém obmedzil. A vlastne, ako sme si hovorili na začiatku, tak on okrem tej nedostatočnej kontroly napríklad dovolil aj ten tovar zaradiť do nesprávnej kategórie, čím sa mohli následne obísť tie nejaké vyššie nároky. Hej, napríklad detská hračka sa mohla ocitnúť medzi doplnkami, ktoré tá kategória tým pádom nevyžaduje také primerané bezpečnostné doklady, ako by mala. Samozrejme, rozumiem. No, my sme to už teda spomenuli, že má to byť signál pre celý trh, takže myslíte si, že bude teda Brusel pokračovať v takomto trende a hrozí pokuta aj ďalším veľkým hráčom, ako sú, a teraz to poviem teda presne, pretože nemám ani Shein, takže spoločnosti Shein, Temu alebo Amazon Marketplace?
Vyzerá to tak. Ono v podstate platforma Temu už v máji tohto roku dostala tiež pokutu vo výške 200 miliónov eur. A v podstate takisto ďalšia platforma Shein je v konaní s Európskou komisiou, ktoré je otvorené. Pokiaľ viem, tak Amazon zatiaľ nie je nejakým spôsobom riešený, ale tiež komisia mu posielala nejaké žiadosti o informácie, takže vyzerá to tak, že môžu hroziť podobné pokuty aj ďalším hráčom na trhu. Ako si myslíte, že práve tieto online trhy vlastne zareagujú? Myslíte si, že sa budú snažiť sprísniť pravidlá pre predajcov a môže to eventuálne znamenať aj teda menej ponuky, ale zase teda upozorňujem, že bezpečnejšie aj vzhľadom na to, čo ste povedali, a prísnejšie overovanie obchodníkov? Tak AliExpress by sa mal jednoznačne snažiť. Tam je vlastne taký deadline do 20. októbra, ktorý mu predložila komisia, a oni do tohto dátumu majú predstaviť akčný plán v tejto oblasti, pretože to nejaké ďalšie porušovanie samozrejme môže vyústiť do ďalších pokut. Čo sa týka tej nejakej menšej ponuky, tak to si nemyslím, že úplne nastane. No, každopádne teda vyzerá to, že je to vždy také naháňanie, že možno na nejaký čas sa teda niečo zastaví, ale vždy niečo nové vybehne a ľudia si nájdú teda svoje cestičky a je to vlastne taký nekonečný súboj, nekonečná naháňačka. Takže nemyslíte si, že tí nepoctiví predajcovia si jednoducho nájdú nejakú inú cestičku ku svojim zákazníkom? Z časti určite. Myslím si, že AliExpress napríklad sa bude snažiť pohnúť v tejto oblasti vpred, pretože samozrejme není v jeho úmysle dostávať naďalej tieto enormné pokuty. Na druhej strane je takmer pravdepodobné, že tí nepoctiví obchodníci sa budú snažiť hľadať stále nejaké nové chodníčky, budú si zakladať nejaké nové účty. Takže ono je to taká zložitá otázka. Na konci dňa aj napriek nejakým ďalším opatreniam sa vždy nájdú ľudia, ktorí budú chcieť nejako vybavrať s tým daným systémom. Takže treba im to čo najviac sťažiť. Určite áno. No, vy ste to už spomenuli, že vlastne aj AliExpress je v podstate sprostredkovateľom, tak je to trhovisko, ktoré teda ponúka priestor pre tých ľudí, ktorí teda, alebo spoločnosti, ktoré teda reálne predávajú svoje produkty. Takže kde sa podľa európskych pravidiel, aby sa v tom ľudia nejakým spôsobom vyznali, práve končí tá úloha sprostredkovateľa a vlastne začína zodpovednosť, dajme tomu, toho malého predajcu? Ako vidíme, tak aj ten sprostredkovateľ má nejakú zodpovednosť, inak by AliExpress nedostal takú vysokú pokutu. Avšak to neznamená, že AliExpress odpovedá automaticky za každý chybný výrobok. V podstate oni zodpovedajú za to, že majú nejaký funkčný systém na prechádzanie, na nejaké odhaľovanie a obmedzovanie predaja. Čiže v rámci toho systému sa potom dajú takéto problémové produkty jednoducho nahlásiť a vedia ich efektívne obmedziť ich predaj. Čiže myslím si, že aj vlastne tie samotné platformy, ale takisto následne potom aj tí obchodníci, ktorí musia spĺňať, ak napríklad nakupujú tovar z azijských trhov do Európskej únie, tak musia potom spĺňať tie štandardy Európskej únie alebo v podstate systémy, ktoré kontroluje Slovenská obchodná inšpekcia, ak sa bavíme o slovenských e-shopoch. Jasné, tak ide v podstate o to, keď to tak zhrniem, teda, aby naozaj títo silní hráči na to nekašľali a teda naozaj možno využívali nejaké nástroje, ktoré už aj majú k dispozícii a teda možno sa pozreli aj na nejaké nové a proste im to čo najviac ťažiť, aby teda nejaké problémové výrobky sa do Európskej únie nedostávali. No ale každopádne mohli by byť vystrašení aj prevádzkovatelia slovenských e-shopov, pretože takisto často predávajú tovar
pôvodom teda z azijských krajín aj z toho AliExpressu či Tému, takže hrozí niečo aj takýmto lokálnym predajcom, alebo teda skôr je to naozaj zamerané na tých globálnych gigantov? Ono v podstate túto odpoveď je veľmi jednoduchá. Za tovar, ktorý predáva slovenský e-shop, nesie slovenský e-shop zodpovednosť. To znamená, že je teda na tom majiteľovi toho e-shopu, aby vyberal overených dodavateľov. Inak, ako som spomínal v predchádzajúcej otázke, mu hrozí kontrola zo strany Slovenskej obchodnej inšpekcie alebo nejakého iného príslušného orgánu. A v podstate to sankciovanie tých menších, povedzme, e-shopov alebo lokálnych e-shopov na Slovensku sa v podstate deje. A samozrejme nejde o tak obrovské pokuty, ako dostal práve AliExpress, ale pre nejaký menší e-shop môžu byť aj pokuty v tisíckach eur naozaj problémové. No a na záver ešte teda si to skúsme nejakým spôsobom zhrnúť, že kde robia e-shopy najčastejšie chyby. Je to práve tá kontrola dodávateľov alebo označovanie výrobkov a eventuálne ich popis, prípadne reklamácie, alebo možno niečo aj úplne iné? V podstate, ako ste práve spomenuli, tak všetko toto je dôležité a samozrejme musí byť súčasťou toho online predaja. Treba avšak na záver dodať, že väčšina poctivých e-shopov na Slovensku robí maximum, aby všetko toto spĺňala. To znamená, že predáva bezpečný tovar, výrobky boli správne označené, rieši aktívne aj reklamácie. Možno na záver by som povedal, že asi taký najrizikovejší model je dropshipping priamo z Číny alebo z nejakých azijských trhov, pri ktorom ten slovenský obchodník iba príjme objednávku od zákazníka a ten zahraničný dodávateľ pošle výrobok zákazníkovi. Čiže voči zákazníkovi je slovenský e-shop stále predávajúcim a nemôže sa jednoducho ako keby zbaviť tej zodpovednosti tvrdením, že výrobok iba preposlal z tej nejakej veľkej azijskej platformy.